Šalom, bratia a sestry, Boh vás žehnaj. Chcem sa sami deliť o Božie slovo, čítam Božie slovo, čítam práve teraz knihu Žalmy a mám na srdce sa s vami deliť o Božie slovo, ktoré verím, že ťa pozbudí, ktoré verím, že Duch Svätý je prítomný. A preto, bratu a sestra, chcem ťa pozbudiť s Božím slovom. A chcem, aby si, aj práve jedem takto do témy, chcem, aby si si našiel žalm, ak máš pri sebe Bibliu, nájdi si žalm 13. kapitolu. Takže ešte raz, zdieľanie sa Božieho slova. Napíšte, či je dobre počuť. Boh vás žehnaj, bratia a sestry. Žalm 13. kapitola a práve toto chcem s vami prebrať od 1. až do 6. verša. Takže tu je napísané, čo hovorí David a chcem sa s vami zdieľať ohľadom naozaj, čo David vnímal, čo David videl, čo David prešiel, kde Boh ho formoval a tak ďalej. A verím, že potrebujeme každý z nás niekde formovať vo svojom živote. Potrebujeme dovoliť Duchu Svätému, aby pracoval v našom srdci, v našom živote. Preto, brato a sestra, takže chcem sa s vami zdieľať s Božím slovom. A verím, že aj nedeľu bude dobré. Nedeľu budem mať bohoslužbu. Budú aj informácie. Takže ak máš pri sebe Bibliu, Božie slovo, len napíšte, je dobre počuť, bratia a sestry, napíšte, či je dobre počuť, aby som mohol začať. Či hudba ide veľmi silno, alebo neviem teraz. Napíšte, či je dobre počuť, bratia a sestry. Výborne, Marian, ďakujem. Takže Žalm 13. kapitola. Máme tu aj reklamy, takže, sorry. Žalm 13. Amen, amen, amen. Amen, ďakujem. Super, takže Žalm 13. kapitola. Díky, Marian. Žalm 13. Od 1. veršu až do 6. Až dokedy, o Hospodine, to je otázka, lebo tam je otáznik, ak máš Bibliu, potom nájdi si Žalm 13. kapitola, aby si ma potom sledoval, čo tam je napísané. Až dokedy, o Hospodine, či ma zabudneš na veky? Dokedy budeš predo mnou skrývať svoju tvár? Dokedy, Akana, tretí verš. Dokedy budem skladať rady vo svojej duši, v noci trápenie nosiť vo svojom srdci, vodne? Dokedy sa bude povyšovať môj nepriateľ predo mnou? Štvrtý verš. Pohliadni, ozvi sa mi, Hospodine, môj Bože. Osvieť moje oči, aby som neusnul na smrť. Aby nepovedal môj nepriateľ, premohol som ho. A plesali by tí, ktorí ma sužujú, keby som sa pohnul. Šestý verš. Aká na šestý verš? Ale ja sa nadejam na tvoju milosť. Amen, aleluja. Šestý verš. Ale ja sa nadejam na tvoju milosť. Moje srdce bude plesať v tvojom spásení a spievať budem Hospodinovi, lebo on dokonal za mňa. Aleluja. Amen, aleluja. Ešte raz prečítame, počúvaj. Žalm 13. kapitola, ak máš Božie slovo, nájdi si práve teraz Žalm 13. Žalm 13, bratu a sestra. Aleluja. Počúvaj dobre, čo je tam napísané. Žalm 13.
Teraz Dávid hovorí. Až dokedy, o Hospodine? Či ma zabudneš na veky? Dokedy budeš predo mnou skrývať svoju tvár? Tretí verš čítam. Dokedy budem skladať rady vo svojej duši v noci? Trápenie nosiť vo svojom srdci vo dne? Dokedy sa bude povyšovať môj nepriateľ nado mnou? Ojojoj. A teraz štvrtý verš. Pohľadni. Ozvi sa mi, Hospodine môj Bože. Osvieť moje oči, aby som neusnul na smrť. Palikero. Aby nepovedal môj nepriateľ, premohol som ho. A plesali by tí, ktorí ma súžijú, keby som sa pohnul. Šestý verš. Amen, mancanu, šestý verš, bratia a sestry. A kana penelov. O David. Ale ja sa, a kana penelov David. Ale ja sa nadejam na tvoju milosť. Ale ja sa nadejam na tvoju milosť. A kana šu sa penelov. Moje srdce bude plesať v tvojom spasení. Aleluja. Šu sa penelov. Spievať budem Hospodinovi, lebo On dokonal za mňa. Aleluja. Aj si šukar verši, oj mi je kvôr peské manglo, aj dajte pregi nás. A Janeso, práva penie, me rado, da kera, te genes manca, da pribeh, tak písin, aspoň, písin Biblia, písin Biblia. Te salmanca ne Biblia, araktuke akana Biblia, araktuke, Bože slovo, te impaštu Biblia, tak avmanca andre Biblia, te nanepaštu digandro mobil, ale chcem, aby si ma sledoval, aby si videl to, čo je tam napísané, aby si nevoril, že Alex si to vymyšľa, ale verím tomu, že Duch Svätý je teraz pripravený niečo urobiť v tvojom srdci. Niečo urobiť v tvojom živote. Amen, nájdi si teraz. Amen. 13. kapitola, Žalm 13, a tam je napísané. Amen. Teraz každý nech si nájde. Od prvého veršu. Od prvého veršu. Žalm 13. kapitola. Žalm 13. Od 1 do 6. Kamav, te písinel sako Biblia, te man sledinen, tak sako me písinel Biblia. Amen, palikera. Amen. Sako me písino Biblia. Oj, te džanavoj man sledinen, že sleduješ to, čo sa rozpráva. OK, takže ideme ešte raz. Trikrát to čítame. Už tretíkrát to čítam. A ja som to čítal už viackrát. Takže verím tomu, že Duch Boží je pripravený slúžiť ti. A teraz hovorí Dávid svoje srdce. Možno aj ty práve teraz máš tie isté otázky a chceš takto rozprávať s Bohom. Verím tomu, že Boh počúva každé srdce a On pozná každé vnútro. On pozná každú bolesť. On pozná všetko. A ideme, čítame ešte raz. Až dokedy, Hospodine? Až dokedy, Hospodine? Ak vidíš Božie slovo a čítaš ho a dávaš pozor, tak tam je napísané otáznik a potom je tam aj vykričník. Otáznik znamená, to je otázka. Až dokedy, Hospodine? Dokedy? Aleluja. Až dokedy, Hospodine? A keď nájdeme ďalej, či ma zabudneš na veky? Či ma zabudneš? Dokedy budeš predo mnou skrývať svoju tvár? Paledikas, naspäť vidíme tam otáznik. Prvá veta bola otáznik, vykričník, ale tie
tie ďalšie vety sú tam otáznik, otáznik. Ideme ďalej, čítame ďalej. Dokedy budem skladať rady vo svojej duši v noci, trápenie nosiť vo svojom srdci vodne? Naspäť otáznik. Ten Dávid, on dával Bohu otázky. Jeho rozprávanie a jeho modlitba bola samé otázky. Počúvaj, tu sú 1, 2, 3, 4 otázky. 4 otázky. 4 otázky. Ó, haleluja. A teraz 4 otázky, ktoré Dávid dáva Bohu. 4 otázky, ktoré Dávid dáva Bohu. A to si pozrieme. A teraz ideme, 4. verš. Pozri sa, 4. verš. Pohľadni. A teraz ešte čítame. Dokedy sa bude povyšovať môj nepriateľ nado mnou? A tam je 5. otázka. Vykričník a otáznik. Takže 5 otázky, opravujem sa. 5 otázky. 5 otázky. Čo, Marian, čítaj žalm, ak môžeš. Braček môj, teraz nemôžem Marian čítať žalm. Počkaj trošku, braček môj milovaný, lebo som v tom prúde a verím tomu, že Duch Svätý, ale prečítame si. Ďakujem veľmi pekne, braček môj. Ale chcem teraz, aby si so mnou prišiel v tom prúde, kde som ja práve teraz, aby každý z nás to počúva, aby boli zasiahnutí, aby Duch Boží, aby si videl naozaj to, čo mne ukazuje Duch Svätý, to, čo mne Pán ukazuje, aby aj ty si bol požehnaný. Aby aj ty si bol, bratu a sestra, požehnaný. Halelúja. Takže ideme, 5 otáziek a ideme na 4. verš teraz. A pohľadni, ozvi sa mi, Hospodine, môj Bože, ozvi sa mi, Hospodine, môj Bože. Osvieť moje oči. Šunes, osvieť moje oči. Aby som neusnul na smrť. 5. verš. Aby nepovedal, Šunakan Olaf, aby nepovedal môj nepriateľ, premohol som ho. A plesali by tí, ktorí ma sužujú, keby som sa pohnul. 6. verš, aká napenelo David. Ale ja sa nadejam na tvoju milosť. Moje srdce bude plesať v tvojom spásení. Spievať budem Hospodinovi, lebo on dokonal za mňa. Aleluja. Amen, aleluja. Žalm 13. kapitola od 1 až do 6. On dokonal za mňa. Oh. Amen, aleluja. Amen, aleluja. Zamysli sa. Bratu a sestra, zamysli sa. On dokonal za mňa. Čo sa tady trápiš? Co tu trápine? Co pagere zo šero? Co rove? Co keres? O kerďa sa vaš tuke. Te vaš mange. Takže ideme, bratu a sestra, ideme na tie 5 otázky, ktoré amen, amen, ktoré dal Dávid Bohu. Pozri sa. Prvá otázka. Zaspievaj nejakú pesničku. Šalom, pán ťa žehnaj. Teraz sa nedá si, teraz rozprávam Božie slovo, ale ak chceš nejakú pesničku, bratu a sestra, takže choď na YouTube teraz a tam si vypočuj. Ale neboj sa, uvidíme, čo robí Pán Duch Svätý. Ale chcem, aby ste boli so mnou v Božom slove. Chcem, aby teraz ste sledovali Božie slovo, lebo verím, že Božie slovo je ako dvojsečný meč, ktorý preniká až do duše, až do kosti, až do rozdelenia a prináša to, čo presne potrebuješ. Prepáčte. Prináša presne to, čo potrebuješ. Vo svojom živote. Takže ideme.
Na prvú otázku, prečo to tak Dávid, prečo to takto Dávid prežíval? Prečo Dávid dával práve také otázky Bohu? Ideme. A teraz hovorí Dávid, až dokedy, o Hospodine? Až dokedy? A tam je otáznik a vykričník. Práve aj ty, bratu a sestra, možno práve to prechádzaš. Práve prechádzaš niečo vo svojom srdci, vo svojom živote a hovoríš, Džikana, dokedy? Dokedy to budem prechádzať? Dokedy to je v mojom živote, Pane? Dokedy sa s tým budem trápiť, Pane? Máš aj ty práve tie isté otázky? Ako Dávid, až dokedy, o Hospodine? Dokedy tá bolesť, to trápenie a tak ďalej? Dokedy, Hospodine? Čo si myslíš, že Boh nevidí? Čo si myslíš, bratu a sestra, že Boh nevidí tvoje otázky? Čo si myslíš, že Boh nevidí tvoje srdce? Abo nepočuje? Ale počúvaj, on dáva presne, až dokedy, o Hospodine? A tam je otáznik a vykličník. To znamená, tá veta má význam. Je to veľmi dôležité. Až dokedy? Možno ty si sám hovoríš, Džikana prďava, dokedy to, čo sa deje v mojom srdci, v mojom živote, dokedy, Pane, dokedy? Dokedy s tým budem žiť alebo trápiť sa? Dokedy? A teraz ideme na druhú otázku. Či ma zabudneš na veky? Či ma zabudneš, bratu a sestra? Si myslíš, že Boh ťa zabudol? A práve to prežíval, Dávid toto prežíval. Dokedy, o Hospodine, či si ma zabudol? Či si zabudol na mňa na veky? Víš, a to je nepriateľ. Diablo prichádza a hovorí, Boh ťa nechce, Boh zabudol na teba. Boh už ťa nemiluje. Boh ťa nemiluje. Diablo práve toto rozpráva, Boh ťa nemiluje, zabudol na teba. Ale tu dáva Dávid otázky. Či ma zabudneš na veky? Nie. Boh nikoho nezabúda. Boh na nikoho nezabúda. On práve čaká. On na teba nezabudol. A vieš to slovo? Vždy hovorím a budem hovoriť. Môže zabudnúť na teba matka a otec. Môže ťa odvrhnúť. Ale Boh na teba nikdy nezabudne. Nikdy na teba Boh nezabudne. Máš aj ty také otázky? Či ma zabudneš na veky? Možno práve teraz prežívaš, že neprežívaš nič s Bohom a si nejak suchý, nemáš nie tam ten oheň alebo neviem čo. A si myslíš, že Boh je od teba ďaleko? A to sú otázky. Ale kládaj tie otázky. Devla, som tu a? Mek živav tu a? Devla, salane miro dživipen? Devla, salode? Devla, kajsal? Amen. To sú otázky, ktoré naozaj potrebujeme dávať. Pane, kde si? Amen. Boh na nikoho nezabúda. Boh je živá nádej. Amen, amen, amen. Ale priznajme si, bratia a sestry, mal si taký čas, mal si taký život, že si myslel, alebo si hovoril, kajsal devla, džikajsal, bystrdeho premande, devla bystrdeho premíri familia. Áno, takto diabol prichádza a klame ľudí. Klame. No, halleluja. Klame ľudí. Hovoríte už, Boh na teba zabudol. Dživtky sarkames, rob si, čo chceš. Boh na teba zabudol. Nie. Boh vidí aj na toho, ktorý... Boh vidí na každého. To sú silné otázky, bratu a sestra. Dokedy budeš... A teraz ide to. Dokedy budeš predo mnou skrývať svoju tvár? Bratu a sestra, dajme si otáznik.
Dajme si otáznik, alebo dajme si otázku. Prečo? Dokedy budeš skrývať predo mnou svoju tvár? Prečo toto prežíval Dávid? Prečo? Víš, ak, kde to môžeme vidieť? Boh prišiel do záhrady. Eden. A vieš, koho hľadal? Vieš, koho hľadal? Adama. Kto sa skrýl? Boh alebo Adam? Kto sa skrýl? Človek. Lebo človek učinil hriech. Človek odišiel. Človek odchádza. Áno, presne. Prestala tá komunikácia. Vieš prečo? Hriech. Vždy, kedy budeme robiť hriechy, bratu a sestra, vždy, kedy urobíš hriech, hriech ťa oddelí od Boha. Hriech má cestu. A tá cesta sa volá preč od Božej tváre. Hriech sa volá grécky harmácia, minúť cieľ. Preto, bratu a sestra, my sme išli dobre, my sme išli rovno. Ale prišiel hriech do nášho života, do nášho života. A ten hriech nás oddeluje. Ten hriech robí prehradný múr, Izajáš 59:2. A preto Boh nepočuje. A Dávid to prechádzal. Pane, kde si? Pane, kde si? Dávid volal, ale Boh nepočúval. Vieš prečo? Lebo je tam hriech. A preto, bratu a sestra, ak niečo vnímaš vo svojom srdci, ak vieš, že je tam nejaké oddelenie, ak vieš, že niečo ťa oddeluje, čiň pokáne, popros Pána Ježiša Krista, aby ti odpustil tvoje hriechy. A krv Ježiša Krista má moc odpustiť tvoje hriechy. Amen. Má moc odpustiť tvoje hriechy. Prežívaš to tak isto, ako to prežíval Adam? Abo Dávid? Dokedy budeš skrývať svoju tvár predo mnou? Boh skrýva svoju tvár? Boh je pripravený vždy. Boh je pripravený vždy s tebou rozprávať. On len čaká s otvorenou náručou. Synu môj, navráť sa naspäť. Synu môj, navráť sa. Marnotratný syn, ty, ktorý si odišiel, navráť sa naspäť. Amen. Aleluja. On čaká na teba, kedy sa navrátiš. Čaká, kedy urobíš ten krok. A vieš, aký krok urobil ten marnotratný syn? Vstúpil do svojho svedomia. Vstúpil do svojho srdca. A povedal, lepšie mi je pri otcovi. Vstúpil do svojho srdca, do svojho svedomia. Aj ty, bratu a sestra, aj ja spolu s vami. Vstúp do svojho svedomia. Pozri sa, čo robíš. Ako žiješ. Máš tie isté otázky, ktoré mal Dávid? Vstup do svojho svedomia, bratu a sestra. A povedz, lepšie mi je pri Bohu. Ale štvrtý verš, nebojte sa, tam je to napísané, tam je niečo napísané, čo potrebujeme každý z nás. A teraz, dokedy budeš predo mnou skrývať svoju tvár? Dokedy? Hovoril Dávid, dokedy budeš predo mnou skrývať svoju tvár? Si myslíš, bratu, že Boh skrýva svoju tvár? Boh je pripravený sa pozerať na tvoj život. Ale ty a ja, pretože my odchádzame, pretože my sme ako ten Adam, ten starý Adam, prirodzenosť starého Adama. Ten starý človek, on nechce sa modliť. Starý človek nechce počúvať live. Starý človek nechce čítať Božie slovo. Starý človek, on nechce mať nič spolu spoločné s Bohom. Vôbec. Starý človek nechce milovať Boha. Ale nový Adam, nový človek, Kristus Ježiš, ten, ktorý je v nás, ten nový Adam, oživujúci duchom, on miluje Boha. Ale ideme ďalej v tú Božom slove. Adam, Dávid, on kládal Bohu otázky.
Ideme do 3. veršu. Poďte so mnou do 3. veršu. Dokedy budem skladať rady vo svojej duši v noci? Takže môžeš vidieť, bratu a sestra, že Dávid sa s tým trápil. Dokedy budem skladať rady vo svojej duše v noci? Dávid, on prechádzal to v noci. On sa s tým trápil. Devla kajsal. Devla soskej na nemiro živi pena v kesarin. Dávid, o rovlas, o vanosový ben nasovlas, ale gondolinlas. Dokedy budem ukladať rady vo svojej duši v noci? A teraz to je to slovo. Trápenie nosiť vo svojom srdci vodne. Trápenie nosiť vo svojom kaj? Srdci. V noci a vodne. Bratu a sestra, ak máš trápenie vo svojom srdci, ak je tam nejaké trápenie, tak to trápenie ťa dokáže zničiť. To trápenie ťa dokáže priniesť do depresie. Ale odozdajme to Bohu. Preto 4. verš, pozeraj, čo je tam napísané v 4. verši. 4. verš, počúva veľmi dobre, čo je tam napísané. A teraz, Dávid nie je spokojný s tým, čo sa s ním robí. Dávid nie je spokojný. On ide ďalej. A preto, brato a sestra, volám ťa, aby si išiel ďalej. Aby si išiel ďalej. A ako ďalej? 4. verš nám ukazuje, ako máme ísť ďalej. A počúvaj, ideme. Pohliadni, ozvi sa mi. Amen, aleluja. Nebuď spokojný s tým, čo sa robí v tvojom srdci, v tvojom živote a tak ďalej. Ale hľadaj 4. verš. A pohliadni a ozvi sa mi, Hospodine, môj Bože. Ozvi sa mi. Vakirmanca, devla, vakirmanca, miro del miro raj. Ozvi sa mi. My máme Boha, ktorý je živý. My nemáme Boha, ktorý je mŕtvý. Máme Boha, ktorý hovorí. Cez kázeň, cez Božie slovo, cez hlas. Máme Boha, ktorý počuje. 4. verš. A pohľadni a ozvi sa mi, Hospodine, môj Bože. A čo teraz pýta? Čo pýta teraz? Osvieť moje oči, aby som neusnul na smrť. Osvieť moje oči. Odker mire jaka. Odker mire... Zašvícim pre mire jaka. Osvieť moje oči. A vieš, kto dokáže osvietiť tvoje oči? Kristus, Duch Svätý. Ježiš povedal takto. Ján 8:12. Každý, kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Je ešte jeden verš. 2. Korinským 4:4 Boh, je napísané toto, že Boh tohto sveta zatemnil mysel neveriacím, vidíš? Zatemnil mysel neveriacím, aby sa im nerozsvietilo evanjelium o slave Ježiša Krista. Diabol nechce, aby tvoje oči práve teraz zasvietili ešte raz. Ale ja sa modlím práve teraz menejša Krista, aby si videl duchovne, aby si naspäť začal vidieť duchovne, aby si naspäť videl Božie veci do svojho života, do svojho srdca. Aby si naspäť videl to, čo Boh chce robiť do tvojho života. Aby si naspäť videl. Veď diabol nás chce oklamať. Diabol chce nás, aby sme oslepli duchovne. Ale nedovol diablovi, aby okolnosti a problémy a neviem čo,
aby prach tohoto sveta a diabol a okolnosti zatvorili našu mysel, duchovné oči, aby sme nevideli. On chce, ale on chce, aby sa toto nedialo. Ale tu je napísané toto, 4. verš. Pohľadni a ozvi sa mi, Hospodine, osveť moje oči, aby som neusnul na smrť. Bratu a sestra, ak tvoje oči duchovné, ak tvoj duchovný život a môj duchovný život nebude svietiť, nebude tam Kristus a bude viac v tomto svete a tento svet nás bude krmiť so všetkými, čo sa dá. Aj napriek tomu, že každý má iný názor, ale ja verím tomu, že ak ty, a počúvaj dobre, Boh nás nikdy neopúšťa, Boh nás nikdy nepúšťa, ale my ako človek dokážeme odísť preč, ako ten marnotratný syn. My dokážeme nechať, my dokážeme odísť preč z Božej tváre. Dokážeme. Dokážeme nechať Boha. Naša pýcha, naše ego, naše povýšenectvo a tak ďalej a tak ďalej. Dokážeme to urobiť. Náš starý človek, on nemiluje Boha. Náš starý človek miluje smilstva, cudzolostva, krádež, opilstva, hodovanie. Náš starý človek toto miluje. On chce žiť tak. Ale náš nový človek, náš nový človek, on hľadá Božú tvár každý deň. Náš nový človek, a to je Kristus, ten duchovný človek v nás, ten... Amen. Preto tam je napísané, osvieť moje oči, a ja sa modlím práve teraz, aby Boh zasvietil, aby nám otvoril naše duchovné oči, aby sme mohli vidieť duchovne, aby sme mohli chápať to, čo Boh chce. Aby sme mohli vidieť naozaj to, čo Boh chce. Osvieť moje oči, aby som neusnul na smrť. Aby... Amen, aleluja. Lebo ak naše duchovné oči, duchovné srdce nebude otvorené, nebude tam prúdiť tá Božia moc, nebude tam prúdiť to, tak budeme mať tie otázky, tak ako David mal. Až dokedy, Hospodine, dokedy skrývaš svoju tvár predo mnou a tak ďalej a tak ďalej. Je to verš 4. Teraz rozprávam verš 4. Jana Kandráčova. Kapitola 13, Žalm 13 a vo 4. verši to teraz vykladám. Ozví sa mi, Hospodine, amen. Ozví sa mi. Halelúja. Ozví sa mi, Hospodine. Ja potrebujem, aby Boh so mnou rozprával. Ja potrebujem, aby počuť Boží hlas. Ja potrebujem počuť Boha. Vieš, mám rád ľudí. Amen. Boh vás žehná, bratia a sestry. Mám rád za rady. Aj práve teraz počúvaš to, čo kážem, to, čo rozprávam. Ale najlepšie je, keď sa Boh ozýva k tebe. Keď Boh rozpráva do tvojho srdca. A keď Boh rozpráva do tvojho srdca. Môžeš tam počuť 1000 slov človeka, ale jedno slovo od Boha je to veľmi... O, ako 1000 slov neviem, alebo miliardy neviem. Ale jedno slovo od Boha má veľkú moc. Jedno slovo od Boha. Jedno slovo Božie. Ozvi sa mi. Hospodine, môj Bože. A teraz, a osvieť moje oči, aby som neusnul. Jež tento svet, diabol chce, Jan 10:10, nás ničiť, aby sme zaspali. Amen, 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 už nežijeme. Ale diabol chce, aby sme zaspali. Až na smrť, to znamená, aby sme boli oddelení. Diabol nechce, aby tvoje oči duchovné, aby si ty videl, čo sa robí, ako sa žije. On to nechce. On nechce dovoliť, aby si videl, čo sa deje. Ale ja sa modlím práve teraz. Za každého, kto je držaný, za každého, že za každú myseľ, ktorá nemá pokoj, za každého človeka, ktorý nespí v noci,
V noci, aj cez deň je napísané, že Dávid v noci, sa, je tu napísané vo veršu 3. verš je napísané, že trápenie nosiť vo svojom srdci vodne. On nosil to trápenie. On nosil zo sebou. Nenos to trápenie, bratu a sestra. Ježiš povedal takto, poďte ku mne všetci tí, ktorí sa namáhate. Aleluja. A ja vám dám odpočinutie, hovorí Ježiš. Prepáčte za tie vlasy, ale prepáčte, že robím takto. Nerobím to pretože chcem sa ukázať, pozrite, ale nie, pretože padajú vlasy dole, lebo nemôžeme sa ani ostrihať, ani nič, lebo nemôžeme vyjsť z domu. Takže, ale bratu a sestra, nenos to. Čo ťa trápi? Poď, odozdaj to Ježišovi, aj ty a ja. Lebo keď budeš nosiť niečo vo svojom srdci, trápenie, bolesť, alebo neviem čo, to ťa pomaly bude žrať, to ťa pomaly, a diabol si to bude používať. Neviem, aké myšlienky, neviem, čo robíš, neviem teraz, ako si na tom. Ale viem jednu vec, že každý teraz prechádza nejaké problémy, tlaky a súženia. A napriek tomu, čo sa robí von. A napriek tomu, že Ježiš je pred dvermi, bratu a sestra, počúvaj dobre, Ježiš je pred dvermi. Najprv chcem prežiť. Vieš čo? Vytrhnutie. Ak neprežijem, vytrhnutie. Ale viem, že Pán Ježiš príde. A teraz otázka, Alex. Počul si, čo sa robí toto, tamto, vakcíny, čipy a tak ďalej. Bráto a sestra, vieš čo ti odporúčam? Dovoľ Bohu, aby teraz Boh zasvietil do tvojho srdca, do tvojho života. A nestaraj sa, čo bude, ale staraj sa o tom, ako teraz žiješ ty s Bohom. Či si pripravený, práve teraz, v tejto sekunde, či si pripravený odísť preč s Pánom. Ako je tvoje srdce, ako je tvoje vnútro, ako sa máš, čo robíš? Je tam pokoj medzi Bohom, medzi človekom. Ak je tam ten pokoj, stíhaj pokoj s ľuďmi. A posvetenie, lebo bez toho nikto neuvidí Pána. Preto netráp sa, nelám tam hlavu, nepočúvaj neviem čo, ale počúvaj seba. Kde som ja, Pane? Tak ako Dávid. Pane, som s tebou. Pane, kde je tvoja tvár? Amen. On hľada Boha. A preto, brato a sestra, ak príde Pán Ježiš dole a ty si pripravený, tvoje vnútro, máš pokoj s Bohom, s človekom a tak ďalej, ty pôjdeš. My pôjdeme, on príde po nás ako po cirkev. Preto ozvi sa mi. Osvieť moje oči. Amen, aleluja, o tom by sa dalo veľa rozprávať. Osvieť moje oči. Odkier mi riaka. Deula odkier aká nakia ma riaka. Tedyka sú nás tu kámes. A ten nás zasová s penou na smrť. Vieš, čo to znamená? Aby sme neosnuli na smrť. Aby tento svet a tak ďalej, aby nás nechytil. Lebo smrť je oddelenie. Smrť. Rimanom 6.23. Odplata za hriech je smrť. Odplata za hriech je smrť. Ale Božím darom v Kristu Ježišovi je večný život. Ideme ďalej, 5. verš. Brato a sestra, 5. verš. Poď so mnou do 5. veršu. Vieš, prečo takto hovoril David? Aby nepovedal môj nepriateľ, premohol som ho. Vidíš? Vidíš, prečo takto David bojoval? Vidíš, prečo David takto sa modlil? Aby nepovedal môj nepriateľ, premohol som ho. A plesali by tí, ktorí ma sužujú, a keby som sa pohnul. To znamená, David nechcel dať radosť diablovi, nechcel urobiť radosť diablovi, aby on sa radoval nad jeho životom, že ho chytil. Aby nepovedal môj nepriateľ, premohol som ho. Preto vo verši 5 som, bratia a sestry. Aby nepovedal nepriateľ, premohol som ho. Aby nepovedal nepriateľ, premohol som ho.
Čo hovorí Božie slovo? Bareder bešelandra mende sarenikada svetos. Ale priznajme si, my, bratia a sestry, buďme ľudia, buď človek, ktorý si priznáva, buď človek, ktorý je úprimný pred Bohom, lebo Boh všetko vidí. Že si mal pády, že si aj spadol, že si niekde urobil chybu. Sám si priznávam. Ale idem naspäť. Postavím sa, idem naspäť. A nechcem, aby diabol sa radoval. Aby môj nepriateľ, Peťka, aby nepovedal môj nepriateľ, premohol som ho. Ale plesali by tí, ktorí ma sužujú, keby som sa pohnul. Ale vieš, komu urob radosť? Bohu, aj keď si padol, aj keď si neviem, čo urobil. Navráť sa naspäť. Nerob radosť diablovi. Nerob radosť tých, ktorí ťa chcú sužovať. A teraz ten obľúbený verš, amen, ktorý je to posledný šestý verš, a chcem, aby každý, ktorý teraz ma počúvate, šalom, chcem, aby si sa so mnou pozrel do šestého veršu. Aby si potom pochopil, o čo Alex chce, čo je Duch Svätý, kde je Duch Svätý, čo Duch Svätý rozpráva práve teraz do tvojho srdca, do toho života. Šestý verš, halleluja. Ale vieš, čo hovorí David? Ale ja. Povedz ty tam, kde si. Ale ja. Amen, halleluja. Tak, jak povedal Jozua, vy si slúžte svojim Bohom, svojim veciam, a Jozua povedal, ale ja a môj dom budem slúžiť Hospodinovi. Halleluja. Jozua povedal, vy slúžte svojim Bohom, ktorých máte. Ale Jozua povedal, ale ja. Amen, amen, halleluja. Ty. Ale ja. Sa nádejam na tvoju milosť. Amen. Nenádejaj sa na to, čo dokážeš robiť. Nenádejaj sa na to, kto si a ako vieš rozprávať, alebo neviem, čo dokážeš. Ale nádej sa na jeho milosť. Nádej sa na tom, čo on dokáže. Je tam šestý verš, ale ja sa nádejam na tvoju milosť. Amen, aleluja. Je to nezaslúžená milosť. Bratu a sestra, ty si zaslúžil niečo, čo ani ti nepatrí. Lebo my sme zlí ľudia. My sme boli ľudia, ktorí naozaj sme robili veci, ktoré sa nedá rozprávať. Iba ten hriech nás oddeloval. A veci, ktoré sme robili. Ale Božia milosť zasiahla naše srdce. Neviem, ako si ty prijal Pána Ježiša Krista, to neviem, bratu a sestra. Neviem, kde Pán prvýkrát zasiahol tvoje srdce. To je, ďakuj za to miesto. Ďakuj za človeka, za toho muža, za tú ženu, cez ktorého si prijal Pána Ježiša Krista. Vieš prečo? Lebo Boh ich použil na to, aby ty si bol spasený a cez teba by boli spasení druhí. Ďakuj Bohu za tých ľudí, nepreklínaj ich. Ďakuj Bohu za tých ľudí. Lebo cez ich život, cez ich svetlo, cez ich odovzdanosť, Boh prišiel do tvojho srdca, do tvojho života, bratu a sestra. Ďakuj Bohu za tých ľudí, ktorých si prijal. Ktorí odovzdali svoj život a slúžili a modlili sa za teba. Amen, aleluja. Amen. Bratu a sestra, ďakuj za tých ľudí.
Lebo tí ľudia sa modlili, tí ľudia postili, tí ľudia... Amen. Ja ďakujem za ľudí, cez ktorých Pán prišiel do môjho srdca, do môjho života, do mojej rodiny. Nezapomeň na milosť, ktorú si dostal. Dneska ľudia hľadajú, vieš čo? Čo dokážem ja? Kto som ja? Tvoje meno je zabudnuté, brato a sestra. My sme Božie deti, tu nejde o nejaké meno. Tu ide o meno, ktoré je nad každé meno. A to meno je Ježiš Kristus. Skutky 4.12. A nebolo dané meno pod nebom, ktorým sme dosiahli spasenia. Jedno meno je Ježiš Kristus. S kým a s čím sa chceš chváliť? Všetko to, čo robíme, všetko to, čo dokážeme robiť, je z Boha. Nie je to z nás. Milosť. Zamyslel si sa, bratu a sestra, čo to je milosť? Šestý verš. Ale ja sa nádejam na tvoju milosť. Amen, aleluja. Nádejam sa na tvoju milosť, Pane. Nádejam sa na tvoju milosť. Lebo milosť. Skrze milosť sme spasení. A nie je to z nás, je to dar Boží. Nie je to z nás, je to dar Boží. Milosťou ste spasení. Amen, amen. Milosť. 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 Musela prísť jedna milosť, musel prísť jeden za celé ľudstvo. Zomrel jeden, aby cez toho jedného boli všetci spasení. Všetci boli ospravedlnení. Všetci boli omilostení cez krv Ježiša Krista. Možno počúvajú, možno sú tu ľudia, ktorí počúvajú, Boh ťa žehná, brato a sestra. Že si to veľmi, veľmi ceníš, lebo keď sa zamýšliš na to, čo si robila, ako si žila vo svete a teraz prišla milosť Božia do toho života, si to veľmi ceníš. Amen, amen. Rob to dobre. Dobre to robíš. Lebo vieš, odkiaľ ťa vybral Pán. Preto, brato a sestra, vieš čo? Niektorí si vôbec neuvedomujú, odkiaľ vyšli. Ale vracajú sa tam naspäť. Vracajú sa naspäť do Egypta, ako izraelský národ. Nevracajú sa naspäť do otroctva. Nevracajú sa naspäť do otroctva. Tento svet nič neponúka dobre. Otroctvo. Ale buď slobodný otrok pre Ježiša Krista. Buď slobodný otrok pre Ježiša Krista. Amen, Pán vás žehnaj každého. Amen, amen. A preto nevrácaj sa, bratu a sestra, naspäť do sveta. Lebo koniec tohoto sveta. Bože slovo hovorí takto. Nebo a zem sa pominie, ale moje slovo stávajú na veky. Milosť, Božia milosť je veľmi vzácna. Ak si uvedomuješ milosť Božiu, ktorú si dostal na svoj život, ty vieš, komu si uveril. Ideme 6. verš. Ale ja sa nádejam na tvoju milosť. A teraz počúvaj dobre. Moje srdce bude plesať v tvojom spasení. Moje srdce bude plesať kde? V tvojom spasení. Milosť, spasenie. Moje srdce bude plesať v tvojom spasení. Preto je napísané. A Boha budeš milovať ako?
celým svojim srdcom a so všetkým, čo si. Moje srdce bude plesať v tvojom spasení. To znamená, že ty poznáš svojho spasiteľa. To znamená, že ty vieš, kto je tvojim pánom. To znamená, že vieš, kto je tvojim kráľom a vykupiteľom. To znamená, že ty vieš, aj keď zomreš, vieš, kde pôjdeš. Kto je tvojim spasením, kto je tvojim pánom. Ty to vieš, ty to poznáš. Prečo? Lebo tvoje srdce je tam. A tam, kde je tvoje srdce, tam je aj tvoj poklad, bratu a sestra. Ak je tvoje srdce v tomto svete, poviem ti, čo zdediš. Večné oddelenie od Boha. Ale ak je tvoje srdce, ako je napísané teraz tu, moje srdce bude plesať v tvojom spasení. Čo to znamená plesať? Čo to znamená? Radovať sa. Radovať sa z toho, čo máš, brato a sestra. Raduj sa to, čo máš. Máš to spasenie. Máš ten život. Raduj sa, bratu a sestra, to, čo si dostal. Milosť a spasenie. Raduj sa. Raduj sa. Lebo Pán Ježiš povedal takto, môj obľúbený verš. Každý, kto verí v Ježiša Krista, aj keď zomrie, žiť bude. Amen. Nikto to nezasľubuje okrem nášho Pána Ježiša Krista. Raduj sa v tom spasení, ktorý si dostal, ktorý máš. Drž si to spasenie. Je to Božie. Je to od Boha. Halleluja. Halleluja. A teraz ďalej. Spievať budem Hospodinovi. Ten, kto dostal milosť, dostal spasenie. Vieš, čo bude ten človek robiť? On bude spievať Hospodinovi. On bude sa radovať. On bude spievať, on bude chváliť. Aj napriek tomu, kto ho môže zastaviť, on pôjde ďalej. Vieš prečo? Lebo spoznal milosť, spoznal spasenie a spoznal, vieš čo? Chvála, chválu. Spievať budem Hospodinovi. Taký človek ako Dávid, on bol závislý na Boha, on spoznal. Vieš čo spoznal? Milosť, spasenie a spoznal, vieš čo? Chválu. Spievať budem Hospodinovi. Dneska nejde o to, ako spievaš. Nejde o to, ako Alex spieva. Nejde o to. Vieš, o čo ide? Vieš, o čo ide, bratu a sestra? Ako spieva tvoj život? Ako tvoj život spieva Bohu? Nie ako tvoje hrdlo, ale ako tvoj život spieva Bohu. Sú ľudia požehnaní z tvojho života? Sú ľudia nadšení z tvojho života? Alebo keď vidia na teba, navráť sa naspäť, bratu a sestra. Naštartuj. Dovoľ Bohu, aby tam naštartoval, aby naliel naspäť olej do tvojho srdca, do tvojho života, aj do mojho. Ja potrebujem. Amen. Šestý verš. Krásny verš. Ale ja sa nádejam na tvoju milosť. Moje srdce plesa v tvojom spasení. Budem spievať. Amen. Aleluja, Hospodinovi. A nakoniec, počúvaj toto nakoniec. Počúvaj toto najlepšie nakoniec. Budem spievať Hospodinovi, lebo on dokonal za mňa. Amen. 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 Šesť
všetko to, čo teraz bolo rozprávané. Všetko, milosť, spasenie, chvála a tak ďalej a tak ďalej. Všetko on dokonal. On je dokonavateľ. On dokonal to na kríži. On dokonal to spasenie za teba aj za mňa. Ježiš si vymenil miesto. Vieš s kým? S tebou aj so mnou. Ty a ja, my sme mali zomrieť za hriech. My sme mali visieť na kríži. Ale on prišiel a zobral na seba. On prišiel a zobral na seba tvoje a moje hriechy. On prišiel a zaplatil svojim životom. Jeho ranami sa nám dostalo uzdravenie, hovorí Božie slovo. Ježiš zaplatil za tvoje hriechy. Vieš prečo? Ježiš ťa vykúpil. Ježiš ťa ospravedlnil. Halelúja. Preto, brato a sestra, ak vnímaš teraz, ja sa budem iba modliť. A chceš otvoriť naspäť svoje srdce pre Pána a chceš naspäť obnoviť zmluvu s Pánom. Ak vieš, že nie je Ježiš tvojim Pánom a potrebuješ milosť, potrebuješ spásenie a potrebuješ, aby On, lebo On dokonal všetko, On už urobil všetko za teba aj za mňa. Ty nemusíš sa trápiť, ty neviem, čo chceš robiť, ty už nemusíš nič robiť. Boh urobil všetko za nás. Len ty a ja, vieš, čo musíme robiť? Otvoriť svoje srdce pre Boha, pre Ducha Svätého, pre Ducha Svätého, aby prišiel do tvojho života, do tvojho srdca a začnú konať. A vieš čo? On príde, Pán Ježiš príde skrze Ducha Svätého a zapečatí ťa Duchom Svätým na deň vykúpenia, keď príde Pán Ježiš Kristus, aby si bol zapečatený jeho duchom. Preto ak teraz, bratu, sestra, chceš prijať Pána Ježiša Krista a veríš, že Pán Ježiš je jediný spasiteľ, jediná záchrana pre teba a že Ježiš dokáže ti odpustiť hriechy. Ježiš ti dokáže odpustiť hriechy. Keď to urobíš vo viere, naozaj, keď to urobíš vo viere, naozaj, Duch Boží príde. Pán Ježiš príde do tvojho domu, do tvojho srdca, do tvojho života. Symbolicky ešte trošku o tom poviem. Pán Ježiš prišiel do Jeruzalema a v Jeruzaleme práve oni tam predávali. Mali ako tržnicu. A Pán Ježiš prišiel do Jeruzalema a všetko tam rozhádzal, všetko stoly im rozhádzal. Aj dneska Pán Ježiš chce prísť do tvojho srdca, do tvojho života a chce každý stôl, ktorý je tam postavený, ktorý, kde ty si svojim pánom a svojim kráľom, kde ty si vládneš, každý stôl tvojho života dneska Pán Ježiš chce odhodiť preč. Len ty mu musíš dovoliť, aby si bol oslobodený od fetu, od drog, od alkoholu, od gamblerstva, od, neviem, od zlých myšlienok a tak ďalej a tak ďalej. Pán Ježiš, on ťa dokáže oslobodiť. On ťa dokáže oslobodiť. Ak chceš dneska otvoriť svoje srdce pre Pána Ježiša Krista, urob to vo viere. A Pán Ježiš príde. A týmto chcem veršom aj končiť a potom budem sa modliť. Lebo on dokonal za mňa. On dokonal. Ježiš, keď zomrel na kríži, povedal, je dokonané. Amen. Je dokonané. Ježiš povedal, je dokonané. Pre každého človeka, pre každého muža, to je jedno, z akej národnosti si, to je jedno, odkiaľ si. Pán Ježiš Kristus dokonal za teba spasenie, aby si bol spasený, zachránený. Ak teraz vnímaš v svojom srdci a vidíš, že Duch Svätý rozpráva do tvojho srdca, do tvojho života, tam, kde si, môže zatvoriť svoje oči. A to je jedno, či pôjdeš na kolena, či budeš sedieť, to je jedno. Urob to vo viere. Pane Ježišu, dneska som počul Tvoje slovo, počula Tvoje slovo. Pane Ježišu,
Otváram svoje srdce pre teba. Otváram svoj život pre teba. Pane Ježišu, odpusť mi moje hriechy. Vedome a nevedome. Pane Ježišu, verím, že si zomrel za moje hriechy. Verím, Pane Ježišu, že cez tvoju krv dneska som očistený. Verím, Pane Ježišu, že si zaplatil za mňa. Dneska sa rozhodujem a otváram svoje srdce pre teba. Otváram svoj život pre teba. Vstup do môjho srdca ako kráľ, pán a spasiteľ. Príjmam ťa za pána, za kráľa, za spasiteľa do môjho života. Odo dneska už nebudem ja vládnuť, ale dovolujem tebe, aby ty si vládol v mojom srdci, v mojom živote. Pane Ježišu, ďakujem ti, že sa mi dávaš poznávať. Amen. Nech Duch Svätý, keď si to urobil vo viere, príde Duch Svätý, on už prišiel do tvojho srdca a bude tam konať silno. Čo potrebuješ, bratu a sestra? Čítať Božie slovo, počúvať Božie slovo a veriť tomu, čo robil Pán Ježiš. Boh vás žehnaj. Som veľmi rád za vás. Boh vás žehnaj. Viete, toto slovo som čítam Božie slovo a práve som kde čítam žalmy a vo svojom srdci som mal vnúknutie, že chcem, aby si to rozprával. Chcem, aby si to rozprával ľuďom. A verím tomu, že tí, ktorí počuli ste a tí, ktorí ste možno prišli práve teraz, vypočuj si to potom, ale verím tomu, že mňa to zasiahlo. Hovorím o sebe. Mňa to zasiahlo. Môj život. Cez toto som sa naučil teraz dosť veľa vecí. Milosť. Spásenie. Chvála. A on dokonal za mňa všetko. Amen. Halleluja. Takže, bratu a sestra, vidíme sa nedeľu na stránke Romani Kangeri Derby Zoe. A verím, že na... Vidíme sa nedeľu o 5. A verím, že tam Pán bude rozprávať naspäť do tvojho srdca, do tvojho života. Verím, že Duch Svätý, on pozná každé srdce. A on najlepšie vie, čo potrebuješ. Najlepšie. Ďakujem. Prijímam požehnanie. Ďakujem. A vidím, že tam braček píše, Marian, že dnes modlitby sú. Takže ty, ktorý potrebuješ modlitbu, brato a sestra, bude na stránke Romani Kangeri. Tam môžeš potom napísať. Abo neviem, ako Marian to robí. On dá o tom vedieť. Len chcem o piatej, OK, Marian. Len chcem, bratia, aby ste vedeli, sestry. Držte sa aj napriek tomu, že teraz nemôžeme byť spolu a tak ďalej. Že využívame tento internet, je to veľmi dobre. Naozaj. Ale je to milosť Božia, že aj cez toto môžeme rozprávať Božie slovo. Angela, potom tam napíš Marianovi. Takže čo je dôležité, bratia a sestra? Tak ako bolo napísané vo 6. verši. Ale ja sa nádejam. To je dôležité, bratia a sestra. Ale ja sa nádejam.
To znamená, nádej sa na živého Boha. Nádej sa na živého Boha. Nádej sa. Možno povieš, možno niekto môže povedať, ale však my milujeme Boha, my sa nádejame. Áno, ale teraz poď viac, poď viac. Ty a ja, poďme viac sa nádejať na živého Boha, lebo potrebujeme, aby ten Boh bol naozaj nie iba v tom, čo rozprávame, ale v tom, čo žijeme. A viackrát stáva sa toto, že ten Boh je vidný iba v tom, čo rozprávame, a nie v tom, čo žijeme. Nechcem nikoho súdiť ani o nikom rozprávať. Nie. Teraz nie je čas o súdenia. Teraz nie je čas, aby sme sa predbehovali, kto vie, kto nevie, kto ten rozpráva, ten a ta. Teraz je čas, aby sme išli pod milosť Božiu. Teraz je čas, aby každý sme padli na kolena. Keby sa to týkalo aspoň jedného štátu, tak dobre, ale týka sa to celého sveta. A preto Božie slovo Pán Ježiš povedal, že čiňte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. A teraz Božie kráľovstvo je úplne bližšie. Úplne bližšie. Amen. A vieš ako? Že aby sme boli pripravení. Keď zrazu zatrubí truba a budeme vytrhnutí. Amen, aleluja. Amen, aleluja. Boh má iné, bratia a sestry. Takže teraz iba vzdelávam svoje srdce s vami, čo vnímam a tak ďalej. Buďme spolu jednotne, buďme silní. Buďme silní, jednotne. Pán Ježiš povedal, že keď tam, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, ja som medzi nimi. Ale predtým hovorí verš predtým takto. Že keď sa dvaja alebo traja dohodnú na jednej veci, stane sa. Tak poďme všetci, pozri sa, teraz sme tam 42 ľudí. A verím tomu, že každý kresťan, každý brat, každá sestra, ktorí sa narodili z Boha, z Ducha Svätého, oni vedia, o čo idú. O čo ide, oni vedia, oni počúvajú Ducha Svätého. Teraz nie je čas rozprávať jeden na druhého. Teraz nie je čas, neviem, čo rozprávať. Teraz nie je čas o takých vecí. Teraz je čas, aby sme boli sústredení. Teraz je čas, aby sme každý z nás sa modlili a hľadali Pána. Bože slovo hovorí takto, že približ sa ku mne, ja sa približím k tebe. Boh nás čaká. Hľadajme Boha ako nikdy. Takže Boh vás žehnaj, bratia a sestry. Boh vás žehnaj, bratia a sestry. Verím, že ľudia sú hladní teraz. Že ľudia čakajú. Ľudia hľadajú. Amen. Amen. Ja verím tomu, že ľudia sú, ktorí naozaj hľadajú Boha, ktorí naozaj čakajú na to, kde sa bude rozprávať a čo sa bude rozprávať. Len buď veľmi triezvý a buď zdravý, brato a sestra. A počúvaj iba slova, ktoré sú zdravé. Počúvaj slova, ktoré, vieš, samotná. Počúvaj, bratu a sestra. Iba slova, ktoré naozaj Boh a Duch Svätý chce dať do tvojho srdca. To, čo vieš, že je dobre na tvojom živote, to, čo vieš, že potrebuješ, to si zober. Ak vieš, že to, čo sa rozpráva a nie je to pre teba, nechaj to tak. Nemusíš to prijať. Nemusíš to si zobrať. Ale ak vieš, že to potrebuješ,
Ak vieš, že potrebuješ to pre svoj duchovný život, lebo tí, ktorí žijú z Boha, tí, ktorí žijú z Ducha Svätého, oni poznajú pravdu a pravda ich vyslobodí. Takže Boh vás žehnaj, každého z vás, menejša Krista, aj s vašimi komentami, ktorí naozaj vidím, že nemáte čo robiť, len hľadať na niekoho, čo napísať, ale Boh vám žehnaj s rodinkou. A ak nechceš tu byť, nemusíš tu byť. Braček, ak nechceš tu byť, nemusíš tu byť. Ale Pán ťa žehná s tvojou rodinkou, to nie je problém. Nech Pán ťa žehná silne z menejša Krista. Buďte požehnaní, každý, ktorý ste počuli, ktorý ste videli. A tešíme sa na nedeľu. Buďte požehnaní. Nedeľa o 5:00, aj dneska o 5:00. A broken website isn't always that obvious.